Sa natáčal film Letec. Mám ten pocit. S Leonardo DiCaprio. A toto je, myslím, maketa toho stroja. Či to je dokonca aj stroj, to nie je len maketa. Andrea, čo teraz robíme? Teraz sa v žalúdku aj v celom tele pripravujem na tú akrobáciu s vetroňom. A kde máš výherkyňu? A výherkyňu, pôvodne som si myslel, že prichádza na tom koni, ale nie je to a tak je to vylúčené, lebo zachádzajú ďalej. A čakáme na výherkyňu, ktorá verím, že bude mať asi možno viac odvahy na to. V hlase mala taký mocný ako akcent. No a tak zatiaľ sa kochám, túto bojnice je vidieť. Strašidla z toho zámku cítim sem. A budeme ísť zlá asi od Ďalska, že? Preto sa pýtam, že ako to znašujú tie takéto... Ako to zle. To zle? Ale tak v pohode. No lebo jedno sa o nejaký taký kvázi akrobatický let, dobre, takže budú tam nejaké pády, výhrdky, možno nejaký premet. Mne už len keď to počujem, je zlo. Nejaké ostré zákruty a také... To je drsná ponuka. Neviem, či by ti to pomohlo v tých 800 metroch. Ale zavolám predtým asi Ďurovi Šimkovi. Nech mi dá nejaké drobné rozhrešenie telefonické. Dýcháš si celá? No, som celá v pohodičke, dalo sa, akože pekné to bolo. Čo sa tam hore dialo? Najskôr sme vystúpali hore, tak ako to bolo podľa mňa najnepríjemnejšie. Ako nás ťahalo to lietadlo na žalúdok, ten zvyk, akože zvyknúť si. A potom tie vzdušné víry, tie boli také. A potom, keď nás už odpojilo, už to bolo také pomalšie a už potom už boli fintičky. Kričala si veľmi? Keď sme na, akože stúpali, tak prvý ten prúd, ktorý prišiel, jak ten prvý pád, tak to som úplne, že tlaky, nie? No, akože to som úplne brutálne zajačala sa aj s dlakou a potom už som sa len akože chytala do brucha, keď mi bolo zle a už som nejačala. Aj si ho nejako ukecávala, že? Aby... No, jasné, lebo že urobíme to až také akože naklonené a že aké naklonenie? A že len také, neboj sa, tak som... Že dobre, tak akože to som zvládla a potom, že dobre, tak teraz ideme na prame. Dobre, čo? Už? Podľa mňa najlepšie.